Takže prvom celým všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, aby tu s nami ešte dlho zostala v tomto teraz obnovenom krásnom podniku dvoch sestier, ktoré tu máte teraz možnosť vidieť zrovna za pultom. Darčeky pokračujú, darčeky riada pokračuje, potom bude nasledovať autogramy riada a potom olympiáda. Áno, takže ešte raz všetko dobré. Hudba, tanec, klobásy, pozdravujú. Okamžite Kurmilu a každý povinne klobásu. Dáme si klobáskový tanec. A teraz Kveťo Benda. A povedi one. Tak vyše, daj na pozornosť.